Čiže keď je horúce leto, dáme si šatečky, sandálky a môžeme ísť do horúceho dňa. Mojou obľúbenou farbou je červená, takže tu máme zo pár červených šiat. Tieto sú vyslovene letné, mám ich rada, bramantívna. Kto ti kázal včera chlastať? Kto včera chlastal, ty kokot? Tak keď chodíš po štyroch? Volaj mi tebou po tých obsoch krížoch, zistíš, čo je to.